Oceľ Augaricio podporuje úžasnú činnosť pre všetkých kreatívnych nadšencov, projekt Tvorivé ateliéry pre dospelých. Krúžok vedú dievčatá Mirka a Svetluška z kultúrneho centra Aktivity. Príjemný kolektív zložený z 10 až 12 ľudí sa pravidelne každý týždeň stretne vo vestibule nášho nákupného centra a v dobrej nálade si vždy vytvoria originálna dielka. Je to úplne úžasný projekt vďaka podpore Augaricio, kde účastníci teda nemusia platiť, je to bez poplatku. Zabezpečený materiál, vlastne všetko, v podstate stačí len prísť a teraz zúčastniť sa a doniesť nejakú dobrú náladu, dobrú pohodu, aby sa nám dobre tvorilo. Takže toto je štvrtý rok, čo teda prebiehajú a stretávame sa vždy v utorok od 5:30 do 7:00 a pripravené sú teda rôzne témy pre účastníkov. Od aranžovania cez enkaustiku, čiže malovanie voskom sme robili už. Trend vlastnoručného tvorenia sa stáva veľmi populárnym a to hneď z niekoľkých dôvodov. Je veľa vecí všade, ale a tak čo ľudia sa vracajú k sebe, k svojim tradíciám a vlastne k tým hodnotám, takým, čo si človek spraví, tak má pre ňu väčšiu cenu. Tým, že si skúšame tie rôzne techniky, že to je, že sú tie, tak tie témy tak rozmanité, že každý si nájde to svoje, treba si doma rád mozaiku, hej, niekto rád maluje, niekto rád aranžuje, hej, takže vlastne nájde si tam v tej variácii vlastne to, čo sa jemu páči a to, že vlastne prečo to je teraz ako moderné, že ísť, tak je to určitý spôsob naozaj navratný tradíciám a k tomu, aby sme nezabudli na to, na tie vlastné korene. Mirkine slová nám nakoniec potvrdili aj samotné účastníčky ateliérov, ktoré vás zároveň srdečne pozývajú stráviť takto príjemne a užitočný čas. Na dielničky chodím vlastne už 2 roky, čisto náhodou som sa tu dostala. Veľmi ma to zaujíma skrz to, že to je vlastne práca rukami, takže si oddychnem pri tom. Vždy sa niečo nové naučím. Baví ma najviac vlastne aranžovanie. Aj malovanie, nové techniky som sa naučila malovania. Ja som videla vlastne takú nejakú reklamu aj v tom, čo sa písala Augaricio, tak ma to veľmi zaujalo, že nikdy som na niečo také nechodila a pritom mám rada aranžovanie. Aj doma si rôzne dekorácie vyrábam. A chcela som vyskúšať niečo nové a chcela som, aby ma aj nejaký lektor možno niečo nové naučil a viedol ma v tomto. A je tu dobrá komunita ľudí, takže tu veľmi rada chodím a už tu vlastne chodím 2 roky, takže ma to stále baví. Určite by som odporúčala, je tu milý kolektív ľudí, máme tu výborných lektorov a naučíme sa tu veľmi veľa nových vecí. Neváhajte a pridajte sa k nám každý útorok v Oceľ Augaricio.